nejakého chronického zápalu, vtedy to takto vie byť účinné. Toto je jednoduchá veta pre každého, kto v živote stráca dôveru a nevie ako ďalej, nedokáže si afirmovať niečo pozitívne, nevidí svetlú budúcnosť. Počúvate, ráno vstanete a povedzte si 5 krát následovné. Začínam vidieť a vnímať a priťahovať pozitívne príležitosti na zmenu môjho života. Môj mozog je zameraný na príležitosti a hľada riešenia. Situácie sa začínajú vyvíjať v môj prospech. Všetko, čo sa deje pre moje dobro. Vyberte si niečo z toho, alebo kľudne všetko, alebo si každé ráno rozprávajte toto. Dnes je najlepší deň môjho života. Dnešok je ten najlepší deň môjho života. Váš mozog je nástroj a buď ten nástroj budete pokladať ďalej do problému, alebo mu dáte voľnosť a ukážete smer, ktorým chcete, aby riešil vaše problémy. Toto je jednoduchá veta pre každého, kto v živote stráca dôveru a nevie ako ďalej, nedokáže si afirmovať niečo pozitívne. Z jakého vnitřního místa reaguješ na svět? Moderní neurověda to